Venovali sme sa v poslednom videu, akým spôsobom sa delia, alebo teda násobia komplexné čísla. A radšej len pre istotu si ukážeme, akým spôsobom sa priratávajú alebo sčítavajú navzájom. Takže na to poďme si teda napísať nejaké dve komplexné čísla. Máme tam 2 plus 6i a máme druhé komplexné číslo, napríklad dajme si, že 1 plus 2i. Hej, nejdeme si to teraz kresliť a poďme teda odčítať odčítať A minus B, alebo začneme teda plus, hej, štítavanie, začneme teda štítavať A plus B by sme robili tak že tie reálne čísla spočítame dokopy, hej tie reálne čísla dáme sem a dáme plus, všetky tie imaginárne hej, ima imaginárne čísla dáme sem. Sem, práve sem. Takže tá, tu by sme mali samozrejme ičko, hej, ičko. Takže poďme si to spočítať, hej. Vidíme, že tu máme 2 a plus 1, hej, 2 plus 1 a tu budeme mať ako komplexné číslo máme tu 6 a máme tu takisto aj 2 hej 6 plus 2 alebo 2 plus 6 a to by sa teda rovnalo máme 3 plus i 8 hej? takže sme spočítali jednotlivé časti poďme to odčítať hej? a minus b mali by sme zase všetky reálne čísla ale tentokrát si zoberieme teda našu dvojku a odčítame, odčítame jednotku hej? tentokrát odčítávame tú reálnu časť plus i a odčítávame aj tú komplexnú časť. Čiže imaginárnu časť máme 6 minus 2. Tu by bol výsledok 2 minus 1 je 1. A potom tam máme 6 minus 4, čo máme plus 4i. Hej? Takže tu by sme mali odčítaný a vlastne 3 plus 8i by bol náš výsledok práve tu. A poďme si ešte ešte jeden, hej? Jeden príklad ukázať. Takže, takže skúsme nejaké iné čísla. Dajme napríklad 5 i plus 2, Nemôže to byť, nemusí to byť po porade. A potom tam máme napríklad 2 minus 3 i, hej? Minus 3 i. Takže najprv, najprv poďme vypočítať, koľko bude a plus b, hej? Takže máme tam 5 i plus 2 ako prvé číslo plus 2 minus 3i. No veľmi jednoduché, si teda, musíme spočítať teda reálne plus imaginárne dokopy. Napíšme teda reálne, máme tu hej, dvojku a dvojku, hej, 2 plus 2, je to 2 plus 2. A tu máme 5i a máme minus 3, minus 3, takže to by bolo 5 plus minus 3, minus 3 a plus minus jednoducho minus. Takže budeme tam mať 4 plus 2 i ako výsledok, hej, výsledok na, našeho spočítavania. A poďme to odčítať, hej, poďme to teda odčítať. A minus B sa bude rovnať teda 5i plus 2 minus 2 minus 3i, hej. A to isté, musíme to teda dosadiť tak, že to jednotlivo vypočítame máme dvojky, 2, minus 2, 2, minus 2, a potom tam máme 5, minus, minus 3, takže 5, minus, minus 3, minus, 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 minus je to isté ako plus, a 2, minus 2 je 0, takže máme 0, plus 8i, čo sa bude rovnať 8i, takže tu by sme mali výsledok aký taký. Takže určite si to vlastne vyskúšajte. Teraz ako na od nejaké precvičenie Hej, úlohy. Úlohy na precvičenie pre tých, ktorí vlastne to potrebujú. Ak to rozumiete úplne v pohode, však to je úplne perfektné, tak poďme si teda napísať nejaké úlohy. Máme tu prvú úlohu. Toto je dokonca zo script. Takže máme tam A sa rovná 2 plus 5, áno, 2 plus 5i, B sa rovná 3 minus 2i, áno, výsledok, hej, takže prvý výsledok, prvý výsledok, čiže sčítavanie A plus B, A plus B by vám malo teda výsť, máme tu, že malo by to výsť teda, 5 plus 3i a a minus b by vám malo výjsť minus 1 plus 7i. Výborne. A dáme si teda ešte jeden. Dáme napríklad, si môžete vyskúšať úlohu číslo 3. Máme tam a sa rovná 1 plus 2i a b sa rovná 1 plus 4i a výsledok ako taký máme tu, že a plus b sa rovná, rovná rovná, 2 plus 6i a a minus b sa rovná minus 2i minus, simila 2i. Takže tu máme výsledky, môžete si to preskúšať a ideme teda ďalej si presvičiť násobenie a delenie komplexných čísiel.